Čaute, moje meno je Boris a ja vás vítam pri druhom videu dneska, už druhýkrát s tamto tým imbecilom, čo si tu pinká loptičku s tým svojím oným. A chceli sme točiť lopatový krásny challenge, čo je vlastne jedna podoba Bareškového challenge. No dobre, začínaš. Celá podoba, ale nemáme Hej, ale no tak dávaj prvú otázku. Aké auto by som chcel? Lamborghini. No hovor. BMW. No. Ale nemoc silnú. Dobre, ďakujem. Ďakujem moc pekne. Takže ja ti dávam... porozmýšľam. Koľko má zdochliak rokov? 31 alebo 21. Nemá 20... No, vyber si. 31. Si istý? 32. 31,5. Poď, Riťku, nastav Riťku, poď nastav Riťku. Natáčam, dobre. Takže vidíte, to máš hovoriť. Si debil. No, ne, ja nie som debil, to si ty. Takže, a cap! To bola silná si. Ale s lopatou to tak neboli, že ľudia. Koľkokrát som sa trafil do tejto loptičky? Ani raz. Ale ne. 19 krát. Áno. 5 krát. Nie, 19 krát. 5 krát. Ale nie v tomto natáčaní. Aj v tomto. Je také slabé s tou lopatou. Ale nevadí, s lopatou je to Tak väčšia môžeme s puška. týmto potom. Ne. S lopatou je to najsilnejšie. Takže ďalšia otázka odo mňa. Hej, odo mňa. Koľko rokov má môj oco? Si istý? 31,5. Si istý? 32,5. Povedz už akože finálne, že koľko si myslíš? 33. Nie, je to 50. Tak dávaj Riťku. Riťuldu. Dávaj Riťku. Nastav Riťku, ukážem Riťku. Tak, nádherná Riťka. To máš. Dám ti slabú, ako si mi dal ty na začiatku. No, neutekaj pre mnou. Tak, šup. Koľko má metrov Vraskavé zo Zrutny? Keď si nevedel, že aká je najväčšia zviera na svete, tak ako môžeš vedieť, to je Boha všetko. Ale ne, viem. Boha! Imbecil. Ale nemá 21 metrov. Áno. Dobre, keď ne, tak mi nedáš už ďalšiu, no. Takže. Dávam ti ďalšiu otázku ja. Ja ti dávam otázku ďalšiu. Aká dlhá je, akože, no proste, aká široká je moja trampolína v centimetroch? Čo? Aká široká je moja trampolína v centimetroch? 3 metre. Ale v centimetroch? 40. Nie, je to 366 centimetrov. Nastauriť. Dobre, takže nastauriť. Krásne, dám ti na to záver. Tak spredku chceš? Ne, No vidíš. to nebolo. Dobre, takže ja by som to asi už skončil, aby sme dáko aj skončili, lebo asi čo skoro. Ja som vyhral. Hovno tvoje vyhralo.
Gratulujem hovno, vyhralo si túto súťaž. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.